Kde bolo, tam bolo, vyrástla jedna škola, tá škola Karpatskou sa volá. Tam, kde písmenka tancovali, tam tvoriví žiaci úpenlivo vymýšľali. A ako to dopadlo? Zrodilo sa divadlo Karpadlo. Všetkých nadšencov zábavnej školy na scénu pozývame. A tak miesto, kde to naozaj žije, vám teraz priblížime. V školskej knižnici si rozvíjame čitateľskú gramotnosť. Výučbu cudzích jazykov podporujeme už od prvého ročníka. Každý deň začíname vyučovanie rannými krokmi. Pracujeme s modernými technológiami a používame inovatívne spôsoby vyučovania. Venujeme sa aj preventívnym aktivitám. Po vyučovaní tvoríme, cvičíme a zabávame sa v školskom klube detí. A takto trávime čas cez prestávky. Spoločne sa zabávame na karnevale, festivale na ľade, volejbalovom turnaji, karpatiáku či vianočnej besiedke. Zdravý životný štýl si udržiavame v telocvični a na lyžiarskych, plaveckých či korčuliarských výcvikoch. Spolupracujeme aj s materskými školami v našom meste. Na obede si vychutnávame ovocné a zeleninové šaláty. Príďte sa presvedčiť sami. Tešíme sa na vás v škole na ulici Karpatských vo Studníku. V škole plnej prekvapení.